Čaute ľudia. Dneska vás vítame u videa, v ktorom budeme vám ukazovať hračky od Ježiška. áno, ale spoločné, pretože my každý rok dostávame spoločné darčeky, ale iba nejaké. Na všetky. Alebo tam Nie všetky, ale dostávame ich akože, keď sú to malé serepatičky, také malé, takže ich dostávame akože viac, a keď ich sú tak obrovské plišaky všelijaké takéto, tak máme ich proste málo. A to nám vystačí. A keby ste sa čudovali, tak je Silvester 2020, že? Hej, takže nám tu hučia rodičia, je plný barák a v dome sme iba my dve a plus Sarkin, náš brat, pretože sme samozrejme sestry, ale aj on dostal spoločný darček s nami, ale toto sú všetky dievčenské. Okrem jedného. Okrem jedného. A to je taký pec, mám to od neho obujek teraz. Áno, ale toho vám ukážeme za chvíľu. Takže ja to za chvíľu stopnem, pretože musím ísť na vecko. A ja. Takže už sme po vecku a myslím, že môžeme ísť na to. Dobre, Sady, jakou vecou začneme? Asi tými rúžmi. Áno, počula si správne, dostali sme rúže. Ktoré je od V a E. Eva. Od Evy. Ne. Od nejakej. Takže skúse. Ja som skúšala aj tvoj. Ňam. Fuj, voní fakt dobre. Fakt dobre voní. Ako keby si mala namalované oči, to tam vyzeralo. Oj. Dobre. Mne to ani nesfarbilo pery. Ale sfarbilo trošku. Trodelinku. Ble. Halo, to je zošít. Môj, nevšimla si si? Sára. To je jedno, robíš ďalší, utieraj. No, moja Sára. Dobre, druhá vec, by som chcela ukázať toto, že môžem si zbaliť. Takže je tu nejaká babika a tady si k tomu doplniť šerepedičky. V tomto je babika, počkaj, ešte ne. V tomto je babika, nejaká, pri ktorej je aj darček, takže otvoríte a je tu babika a v tom je stojaník. Ale je to najprv zabalené, aby tam tá babika akože stála. Áno, všetky serepetičky ukáž doplnky. Modré. Áno, a tady je dárček. Rúžové. Dáreček. Áno, dáreček zlatý. Už to ho videli 100krát. Ne? Kedy sme mali vidieť, keď to bolo tam prvýkrát, ale keď ste si toto video pozerali viac. A toto som ja roztrhala. Áno, ja som roztrhala malý dárček a ona proste musela roztrhať hen tú babiku, že? Ja som ju roztrhala z týchto sačkov. Áno, ale brat si nechal totiž veci doma. Takže to bohužiaľ nemôžeme ukázať. Radi by sme. Iba jednu. Áno, iba jednu. Pretože to sme chceli zobrať aj my. Takže ideme na ďalšiu vec. Môžeš vybrať celý. Z týchto všetkých. Asi tento malý dáreček. Áno, je tu srdiečko. Sú tu nejaké biele hlavným je toto, na ktorom bolo to sú proste nejaký náhradelník, v ktorom sú náušnice. To máme spoločné tiež, ale bohužiaľ sa o tom musíme podeliť. Ale to nám a nejaké 4 guličky, takéto tu boli v sade. Áno, ale bohužiaľ je to ľahké sa o to podeliť, lebo my vychádzame so sestrou dobre. V živote sme sa zatiaľ nehádali. V živote. Zatiaľ nevychádzame celkom dobre, sme aj kamošky, ak sa dá povedať. A ešte takáto babika bola v sade. Do sady.
Áno, to sme tam akože dali, to sme tiež dostali. Lol, super. Kvôli tomu, lebo sme ju nemali Ku takému bublifuku. Áno, ale nemali sme ju kam dať, tak sme ju dali sem. Do tejto malej sadičky. Áno, ale neviem, že či to zavereme, pretože už to je. Dobre, že sa trošku trčí, ale to nevadí. Ja by som to tieto vecičky. Tohoto sme sa veľmi potešili. Ale je tu problém, nevieme prečo nám to Ježiško dal, ale je tu diera. Prepáčte za toto. Dierka. Ale náš tu je I love you. To je prasatko so zlomenou muškom. Áno, ktorý mám menší brat. Trošku zlomený. Tak, myslím, že môžeme ísť trošku na tie väčšie veci, tak to... Ešte ne, ešte tie. Áno, máme tu stojany. No, aspoň ja mám stojan. Iba mám... Kvetinko. Takže teraz je veľmi pekné. A teraz môžeme ísť na tie už väčšie veci. Ne, najprv je táto. Dostali sme takúto bábiku. Babi Aliva. Tá volá. A čo je? A ona kaká. Áno, ale kaká plastelín. Tak to vám ukážeme. Nemám tu plastelínu. Hej, ale tak to vypadá. Tak to má byť tá dierka, ktorou to ide von. A mama mi pomiešala tú plastelínu. Ale akože my sa moc s babikami nehráme, ale máme... Ale táto je super. Áno. Napríklad. Dobre, poď sem. Floppy, šup. A ešte počuli, čo si už povedala, čo to je. Je to Floppy. To je ten zlatý cute psík z reklamy. Áno, a k tomu je ten Unika. Vieš, ten. Maličký. Áno, ktorý... Takýto je aj maličký. Áno, to je tá Mia. Proste náš Floppy. Áno, staráme sa o neho. A hlavne náš brat. Áno. Ale nechal ho tu na nás trošku. Tak si ho tu necháme aspoň tak. A teraz ideme na to najväčšie. Väčšie? Aj na ktoré ja hneď skatím. Máme tu tohoto veľkého jelenia, ktorý má rohy. Mňa to najviac zaujímalo. Áno, lebo to byl obrovský dáreček. Ja vždy obrovský. A pamätáš, že sme mali minulý rok ten malý strom? Áno. Tak keď to bolo zabalené, tak to mohlo ročený na tú hviezdu, že? Hej. Lebo to dobre, bolo takže také to by bolo pre toto video všetko. Všetko, snáď sa vám páčilo, naše darčeky. Keby ste chceli, môžete zaobítať maminky, že by vám nekúpila. Mňa najviac teraz. Takže prosím. Pepa asi už není vo výpredaji. Áno, lebo to je starodávnej. To je z Vyšu. Lebo sme ju videli vo Vyši a chceli sme ju. Tak mám ju Ježišku priniesol. Dobre, tak by sme sa s vami chceli žukančiť a nejako sa rozločiť. A ahoj, videu ešte ďalšie videjka, ešte hneď teraz. Takže ahoj.